Dobrý deň všetkým, vítajte pri našej novej reportáži. Nachádzame sa v priestoroch Dukly v Banskej Bystrici a sme radi, že sa môžeme zoznámiť s judistom Mariusom Fízelom, ktorý reprezentoval Slovensko začiatkom augusta na olympijských hrách v Paríži. Takže ahoj Marius, čo si pamätáš zo svojho letného pobytu v Paríži? Ahojte, pamätám si svoje olympijské hry. Samozrejme obrovský môj sen od malička, ktorý som chcel splniť. Takže to je taký asi jeden najkrajší moment z toho celého, ten zážitok od toho prvého momentu, ako sme tam prišli, až cez celé to bola taká jedna veľká jazda, prvá nezabudnutelných zážitkov. Ďakujem. Ako si prežíval aj napriek dažďu otvárací ceremoniál na scéne? Tak ten dážď to myslím si, že vôbec nepokazil, pretože plaviť sa po tej scéne s tisíckami ďalších športovcov je nezabudnutelný zážitok a myslím si, že tým, že to organizátori vymysleli tak, že to bude práve na tej scéne a na tých lodiach to bolo niečo výnimočné, čo dovtedy nebolo žiadnej olympiáde. Takže to určite to je zážitok, ktorý si budem pamätať do konca života a ten dážď, trošku sme zmokli, ale potom sme sa prezliekli, takže nejaký veľký problém to asi nebol. Tak dobre. Potom počas súťaže si mal možnosť stretnúť veľkú francúzsku hviezdu Teddyho Rainera. Koľkokrát si už v hlave predstavoval zápas proti nemu? My to máme tak spravené v jude, že prvých 8 v rankingu v olympijskom je nasadených, takže ja som orientačne vedel, že kde on asi bude. Takže prvý zápas som určite s ním nemohol mať, ale druhý sme už v podstate mohli mať. A možno taká, jak som to nazval, také tajomstvo z mojej kuchyne je, že ja si losy pred súťažou nepozerám, snažím sa to neriešiť vôbec. Takže som to vôbec nevedel. Tréneri to už vedeli v podstate aj pred súťažou, ako sme pristali do Paríža, už to vedeli, aký mám los, ja som to vôbec nevedel. Takže ja som to nejak neriešil a keby som sa s ním bil, tak nič. Tak je to proste ďalší super, neriešiť, vtedy sa nemôže človek pozerať, či to je 10-násobný majster sveta, aké má obrovské úspechy a sebou, proste musí sa byť a musí podať čo najlepší výkon a môže mať zase v hlave to, že on je v Paríži, domácom publiku, okolo neho, väčší tlak ako na mňa, takže môže spraviť chybu a to treba využiť. Takže nejak riešiť tie losy na takejto vysokej úrovni, to sa už nedá. Potom máš nejaký vzor a prečo si vybral judo, že čo ťa priviedlo práve touto cestou vlastne, túto cestu? Keď som bol menší, tak som mal viac vzorov. Taká osoba v jude, Ilias Iliadis, bol taký ten práve človek, ktorým som si povedal, že by som chcel judo robiť naplno a dosahovať čo najlepšie výsledky v ňom. Ale v dnešnej dobe by som povedal, že nemám asi nejaké také vzory, že by som chcel byť ako oni, pretože je to vlastne moja konkurencia, takže nemôžem sa na to pozerať tak, že to je môj veľký vzor a teraz sa budem v strese z toho, že sa mi nezmýlim a ale taký človek proste, ktorý je pre mňa ako takým príkladom možno, je asi Lukáš Krpalek. Je to, som povedal, že aj kamoš, ho v podstate poznám už dlhšie a strašne páči, ako to je úžasná osoba. Nielen po judistickej stránke, ale ako človek. Je proste nesmierne pokorný, vďačný a hlavne skromný. Aj napriek tomu, aké obrovitánske výsledky dokázal, tak je to fakt taký človek, že veľa ľudí by si mohlo z neho brať príklad. Potom, čo ti judo prináša? Judo mi prináša, tak je to v podstate môj celý život. Neviem si predstaviť asi život bez toho. Aj teraz, keď som zranený a doliečujem to vlastne to zranenie, tak som taký trošku, by som povedal, že neviem čo so sebou. Ale tak judo ma proste naučilo veľa veciam. Je to taký šport, ktorý človeka naučí k obrovskej pokore, rešpektu. Naučilo ma to aj to, že človek, keď si niečo zaumieni a robí preto všetko, čo môže, tak tie výsledky prídu. Takže si myslím, že to je na tom veľmi pekné a taktiež ma to naučilo veriť. Ukázalo mi to nejakú takú cestu, že začal som byť viac veriaci. Potom, aké sú momentálne tvoje ciele? Ja som mal pred olympiádou dosť vážne zranenie v zadiaku. V hamstringu som mal natrhnutie v rozmeru 12x6 cm, takže fakt ako
ako obrovské, extrémne veľké, presne tak, ako hovoríš. Takže to je hlavná vec a na konci sezóny v decembri sme sa s trénerom už bavili nejaké sústredenie asi v Japonsku a po prípade Grand Slam v Tokiu súťaž. Dobre. Ale najdôležitejšie je to zranenie. To musí byť fakt doliečené na 1000%, aby to už sa nevracalo. Chápem. A potom na záver, máš vďaka olympiáde chuť naučiť sa po francúzsky? Sestra staršia chodí na francúzštinu, ale neviem, francúzsky jazyk moc nie je taký, že by som sa k nemu nejak uchyloval. Ale ja som od malička chodil do jazykovej školy, ako angličtina a tieto jazyky proste mám veľmi rada, milujem. Ale neviem, že nie. Možno do budúcna ma nejak osvieti a poviem si, že ide sa učiť francúzštinu. Uvidíme. Dobre, ďakujem Marius a prajeme veľa šťastia. Ďakujeme pekne a ďakujem za rozhovor.